Čaute, tu je Easy a vítam vás pri videu z Minecraftu, ako craftiť základy. Takže, ako craftíme také spracované drevo? Dáme si sem crafting table a spracované drevo môže byť kakaovníkové drevo. Ježiši Kriste! A ako craftiť crafting table? Takto. Spracované pracovný stôl. Brezové drevo môže byť brezové dosky. Dubové drevo môže byť dubové dosky. Smrekové drevo, smrekové dosky. Ako si postavať taký lacný krompáč? Celkom ľahké. Drevedný sa stáva takto. A taktiež diamantový, zlatý, kamenný a podľa toho, z čoho sa to dá postavať. Taktiež dubové dosky, to je jedno a to isté, ale z týchto sa to nedá. To musíte iba takto. Nie, že niekto to bude takto prehádzovať, to musíte proste takto, takto. A paličky, nie, že dáte paličky hen tam a hen tam. Tiež. Vyzerá to presne takisto, ale jeden je z toho a jeden je z toho. Ako urobíš paličky, to ste si mohli všimnúť. Iba takto dve. Keď dáte takto dve pod seba, urobí vám to palicu. Ako si urobiť meč? Celkom ľahké. Dáme takto a iba takto, to je lopata. Meč sa robí podobne, iba z dvoch takto. To je jedno, môže to takto dopliecť. No tak či tak. Krompáče máme až dva. Ako urobiť sekeru? Celkom ľahké. Sice nemáme drevo, ale vyriešime. A ešte raz vám ukážem, ako sa to robí spracované. Takto. Máme si takto. A ďalšie dve paličky. A čo máme? Sekeru. Tak a ešte vám ukážem poslednú vec. Takto. A takto. A to je drevená motika. To je asi na tento diel všetko. Nezabudnite like, odber a niektorý aj dislike.